3-3. Ja sam sad, če je ta šanca? Doma bude stat finale. Osso mal dać. Ty go, se tak to bolo. To je, obrancom ja sam najhorší. I panuškovia fandia, každý osme. Jaže, je si na vchode uhlída na ústaku, od mantinelu. Je rozhodnuto. Brániť neviem. Daj paseka. Daj kontaktný gol ešte. Odvolaj brankára. Prečísli ho. Ale teraz je vyšla akcia. Konečne. Odvolaj brankára je najlepšie. Ty, ale... Kontaktný. Kontaktný. Počúvaj časomieru. Kontaktný.